Wade Watts. To meno vybral môj otec, pretože znelo ako superhrdinová prezývka. Ale zomrel, keď som bol malý. Aj mama. Vo svete blízkej budúcnosti. V tejto dobe realita za veľa nestojí. Je jedno miesto. Miesto zvané Oáza. Kde je možné čokoľvek. To je môj avatar. Okrem jedenia, spania a odskočenia si ľudia robia všetko v oáze. Prvý človek, čo nájde vajce, ktoré som ukryl niekde v oáze, zdedí úplnú kontrolu nad samotnou oázou. Budúcnosť je ohrozená ľuďmi, ktorí sa nezastavia pred ničím, len aby vyhrali súťaž. Pripravte sa na najväčšie dobrodružstvo vo všetkých možných svetoch. To nie je hra, si. Ide to o život. Ready Player One. Hra sa začína. V utorok o 20:30 na Dajto.